Pozrite sa, decka, kde ja čajujem. Toto je prenádherné prostredie, ktoré je nie tak ďaleko od môjho domova. Týmto smerom nejako bývam. Treba sem prísť na bicykli, trvá to pár minút. No alebo peši samozrejme. Teda nie je to úplne moje bydlisko, ale pokladám to ešte za taký môj revír. No a tuto, obklúčený lesmi a kopcami, ja som sa rozhodol a dúfam, že mi to odpustíte, že práve, alebo pochopíte, že práve tu mi prišla téma, že vám chcem porozprávať o Jurajovi Jánošíkovi. Legenda o Jurajovi Jánošíkovi je tak strašne poznásilňovaná, pokrivená, zničená rôznymi kultúrami, skrze ktorými prechádzala, že toto, čo vám teraz ponúknem, bude tak uletené, ale myslím, že ma už poznáte a že si to môžem dovoliť, tak verím tomu, že vás to aspoň trošku pritiahne k zamysleniu. No a keď nie, tak nad tým hodíme rukou ako nad nejakým výmyslom, ktoré si nejaký Lerinko povymýšľal, keď sa nudil. Aj tak, aj keby to bol výmysel, myslím, že sa v tomto výmysle môže skrývať odkaz pre našu národnú hrdosť. Predtým, ako vám prezradím, kto to bol ten Ďuro Jánošík, tak vám musím spraviť rýchlo kurz geniality, pretože vám porozprávam najprv o Valachavoch. Bude to veľmi rýchle, lebo téma o Valachavoch je obrovská a bohatá. A teraz len veľmi rýchlo poviem. Slovo Valachav, Valach, Volchv, je slovo, ktoré poznáme asi všetci. A chcem vás upozorniť, že Valasy nie sú ani pastieri oviec, ani etnikum, ani národnosť. Nie je to vlastne nič z toho, čo vám ponúka moderný výklad dejín. Valasy, Valachavi, Volchvovia bola spoločenská trieda medzi Slávmi. Vznikla z ľudí prirodzeným spôsobom, ktorí sa rodili s veľmi zvláštnymi talentami, orientovanými na duchovný rozvoj, komunikáciu s Bohom, komunikáciu s predkami, komunikáciu s prírodou. Boli tam medzi nimi filozofi, múdri ľudia, vedomci, vedmi. Boli medzi nimi liečitelia, veľmi zruční ľudia, ktorí mali presah svojou schopnosťou vnímania do svetov skrytých väčšinovej populácie. Títo ľudia na počiatku vekov boli roztrúsení medzi ostatnú populáciu Slávov a pomáhali im, pretože v podstate sa svojimi talentami stali rýchlo vzormi a vodcami spoločenstiev, ale neboli politicky aktívni. Neboli spoločensky aktívni v spôsobom, že by viedli nejaké komunity. Bolo to veľmi výnimočné. Boli to skôr, si ich predstavte trošku ako šamanov, alebo ako v Indii sádhu. Boli to ľudia, ktorí necítili potrebu viesť spoločenstva a vytvárať príkazy. Boli to strážcovia prírodných pravidiel, poradcovia, mali vysokú, veľmi vysokú autoritu. Isté dejinné udalosti ich donútili združiť sa, sústrediť sa na isté miesta, ťažšie prístupné v prírode, kvôli prenasledovaniu a kvôli iným okolnostiam, ktoré teraz nechcem rozoberať. Takže potom, až od toho času, kedy sa boli nútení schovávať alebo združovať sa, koncentrovať sa, utekať vlastne od toho rozšíreného spôsobu života medzi populáciou, tak odvtedy vznikal ten pocit alebo dojem, že je to nejaké etnikum alebo národnosť. Nie je to tak. Títo Valasy, okrem toho, že mali rôzne filozofické a humánne smery a témy, ktorým sa venovali, tak mali aj také prírodné talenty, fyzické talenty. Ako som povedal, liečitelia,
zasahovatelia do spôsobu výživy alebo pestovania či chovania zvierat, že mali vhľady do toho, ako inovovať tieto zvyky a prinášali ich. Ale medzi týmito ľuďmi boli aj tí, čo prinášali zručnosti v bojových umeniach a zušľachťovali ich, ale tieto zručnosti bojových umení používali na stráženie hraníc slávneho sveta. Teda sveta, ktorý pokladali za svoje teritorium slávou, a títo bohatieri alebo aj bojari boli ľudia, ktorí nezasahovali do potýčok medzi kmenimi slávnymi, ale strážili hranice. Čiže keď sa bohatieri niekde objavili, tak vždy utíchli zbrane, pretože to znamenalo, že prišli verbovať vojakov do ochrany vonkajších hraníc, obrany vonkajších hraníc. A preto boli častokrát aj symbolom mieru. Boli to zvestovatelia alebo prinášači mieru, takí mierotvorcovia, pretože oni tie potýčky medzi kmeňmi neschvaľovali a nepodporovali. Boli to obrancovia vonkajších hraníc. Takže ako sme si povedali, títo valachaví mali rôzne svoje odvetvia a jedný z nich bol aj bojové odvetvie bohatierov a bojarov. No a teraz už sa blížime k pointe. Kto bol Juraj Jánošík? Od 9. storočia, kedy my to datujeme, že došlo k oficiálnemu odovzdaniu slávneho sveta do rúk západného rímskej línie, teda niekto kresťanského sveta, tak od toho 9. storočia sa dialo to, že postupne veľmi tvrdo sa začalo potláčať pôvodné vierozvestovanie, pôvodná vierozvesť, a postupne boli aj Valasi na ústupe, ako som už spomenul, začali sa koncentrovať do svojich silných skupín, ktoré sa navzájom dokázali ešte ubrániť alebo minimálne izolovať v neprístupnejších miestach a prežívať, a strážili stále pôvodnú vierozvesť a boli jej garantmi, dá sa povedať. Prežili to veľmi dlho, pretože žiaden mocný panovník slovenského pôvodu, slávneho pôvodu, odpustite, si nedovolil vyslovene siahnuť otvorene do vojny s Valachavmi, pretože asi by nezískal podporu bežného obyvateľstva, ani kresťanského. Tí Valasi mali príliš vysokú, až legendárnu, glorifikovanú úctu. Takže ich radšej necháva na pokoji. A Valasi si uvedomovali dejinné hnutia, takže oni sami ustúpili a nemali ambíciu nejakým spôsobom vystupovať príliš provokačne voči zadanému, novému tomu kresťansko-rímskemu systému. Preto my aj vieme vystupovať v oficiálnej histórii, že Valasi si držali veľmi, veľmi dlho postavenie slobodných ľudí, ktorí nemuseli platiť ani desiatky cirkvi, nemuseli odvádzať dane ani panovníkovi. Toto už nie je potvrdené, ale tie desiatky cirkvi sú dokonca potvrdené, pretože panovník to vydal oficiálne, to sa dá dohľadať. A ako by sa tolerovali, že žijú v horách niekde nejakí Valasi, ktorí, dajme im pokoj. Lenže tento stav vždy boli trňom v oku a najprv sa ich pokúsili diskreditovať, zosmiešňovať a izolovať od ostatného obyvateľstva, ale nedarilo sa im. Stále tí ľudia chodili k ním po pomoc, keď bolo zlé. A keď im ten kresťanský svet nevedel odpovedať, nevedeli ich vyliečiť, nevedeli im odpovedať na nejaké morálne dilemy, tak vždy išli do tých hôr sa ľudia pýtať Valachov, čo majú robiť alebo ako sa majú vyliečiť. Čiže stále boli trňom v oku. Isté politické súvislosti potom spôsobili to, že v 18. storočí, až dovtedy prežili Valasi, sa rozhodli panovníci vtedajší, že Valachov proste definitívne vyhľadia, alebo že ich podrobia tomu istému poddanstvu a takým istým pravidlám, teda príkazom, ktoré boli zavedené pre ostatný poddaný ľud. Čiže tí feudáli vtedy v tom 18. storočí sa rozhodli, že už nebudú tolerovať tzv. Slobodníkov v horách žijúcich, ale že ich ponížia a
urobia z nich tých bežných poddaných, ako aj každý, že ich vyrovnajú to postavenie. No a kto sa nepoddal, tak toho zabili. Kto sa poddal, tomu strhli náušnicu z ucha, čo bol symbol slobodné, slobody, slobodníctva, a robil to, čo mu pán prikázal. Nuža, tu je pointa a vyvrcholenie môjho príbehu. Juraj Jánošík bol príslušníkom valašského rodu. A už v 18. storočí toho veľa tí Valasi nenapáchali. Boli izolovaní, žili v horách, a inak možno je aj takým krásnym poznatkom, že žijeme vo svätej zemi. My, Sloveni, Česi, Moravania, pretože práve tu je krásne meno jedného územia, ktoré je nám blízko, Valašsko, a to je dôkazom toho, že veľa Valachov, Valachavov sa rozhodlo, že sa pokúsia prežiť práve tu, v našej krajine. A Valašsko je odkaz na Valachavov, ktorí tam sa sústredili vo väčšom množstve. A práve na týchto Valachov sa sústredil veľmi silný sústredený útok, diskreditačný, z toho vznikli tie vtipy o bačoch, ktorí súložia s ovcami, a z prostých Valachoch, ktorí nemajú rozum, že to v podstate to vidíte aj v reklame od nemenovanej obchodnej siete. Tam vidíte baču, ktorý má dosť rozumu na to, aby chodil nakupovať do potravín a nedorába si sám, a Valach je už tak sprostý, že ani to nakupovanie nevie zvládnuť sám z vlastného rozhodnutia. A toto je ten stereotyp, ktorý vznikol v 18. storočí, kedy sa začali veľmi silným spôsobom už kampaňou, propagandou likvidovať aj tie čriepky úcty voči Valachom. No a keď už tie čriepky úcty sa porozbíjali a už nám známym spôsobom ľudia sa odvrátili od Valachov, tak cítili feudáli tú silu, že ich môžu už potom násilne proste povyvražďovať alebo donútiť ich ísť do otroctva. Tomuto útoku sa vzoprel práve Juraj Jánošík, ktorý patril do tej skupiny bohatierov, ale viete, už bohatieri vtedy boli možno známi, alebo legendy sa o nich šírili, ako úžasne ovládajú bojové umenia, ale už sa moc asi neukázali, nevládali to. Boli, už tá epocha sa ukončila. Takže ja si myslím, že Juraj Jánošík ani nezískal podporu od ostatných Valachavov, ktorí mu oznámili, že musíme sa zmieriť s tým, že doba Valachov bude musieť ustúpiť definitívne, aby sme mohli umožniť dejinným udalostiam prehrmieť, prevaliť sa cez nás, a potom povstanú Valasi znovu. Ale Juri bol asi nezmieriteľný, len tak ľahko. A rozhodol sa, že sa pokúsi o posledné vzopretie. A v podstate išlo o povstanie Valachavov. Ale v tak zúfalom stave, ktorý sa podarilo vtedajším feudálom potlačiť. Takže Juraja Jánošíka môžete vidieť ako symbol najvyššej morálnej triedy slávnej spoločnosti našich predkov. Zručného a ušľachtilého bojovníka, bohatiera, ktorý principiálne patril do skupiny ľudí, ktorí ich životným poslaním bolo brániť hranice slávou. Ale narodil sa a žil v dobe úpadku valašskej kultúry a napriek tomu sa rozhodol do samovražedného vzopretia sa tej drtivej sile, ktorá chcela vymietiť a zničiť kultúru Valachovou, kultúru slávou, kultúru Slovenov. A týmto zúfalým krokom nám zanechal stopu. Stopu, po ktorej sa môžeme vydať, aby sme zistili, kto vlastne sme. A možno by to bolo na prospech, keby sme túto moju rozprávku prijali, začali ju študovať, rozvíjať, skúmať a priniesli ju v celistvej podobe, aby sme my Sloveni
nemuseli dívať sa do minulosti ako do prázdnej smradlevej jamy, ale ako do veľkej nádoby ušľachtilých informácií, vnemov a poznatkov, hrdosti a slávy. Ďakujem za pozornosť.